Minister životného prostredia Tomáš Taraba to dnes vo svojom odkaze natrel Eduardovi Hegerovi. Ten sa totiž vyjadril k novej nominácii na šéfa TANAPu a upozornil, že pred 14 rokmi zastrelil vlka, za čo ho pomenoval za pytliaka. Minister Taraba ho vo svojom videu schladil a povedal mu okrem iného, že nový nominant je bezúhonný a nemá zápis v registri trestov, aj keď zastrelil vlka, čo považuje Taraba za chybu z minulosti, ktorú si odpíkal. Zároveň mu pripomenul, že zrejme on sám Eduard Heger zatváral oči pred ozajstnými diskvalifikáciami svojich nominantov, medzi ktorými spomenul napríklad bývalého Eštebáka, Meniča Kabátov, starého smeráka, ktorý aktuálne nenávidí Smer, alebo spomenul aj človeka, ktorý sa priamo podieľal na daňových podvodoch. Ďalej minister Taraba prizvukoval, že podporuje aktuálneho nominanta a verí, že sa bude TANAPu veľmi dariť. Na konci videa sa ešte minister Tomáš Taraba pristavil pri tom, že sa Eduard Heger môže tešiť na jeho zajtrajšie podania trestných oznámení, ktoré podá na generálnej prokuratúre voči bývalým harcovníkom, ktorí pracovali na ministerstve počas vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera a podľa Tarabu napáchali škody obrovských rozmerov. Sledujte nás ďalej a dozviete sa viac o tom, čo bude predmetom podaných oznámení. Dajte follow dnes v politike.